Rozhodli ste sa pre výstavbu alebo renováciu nového domu či bytu s cieľom vytvoriť si ideálne prostredie pre svoj život. No, uvedomujete si, aký vplyv má interakcia elektromagnetického poľa a ionizácia vzduchu na vaše zdravie a pohodu? Elektromagnetické polia a jóny výrazne ovplyvňujú kvalitu vnútorného prostredia, ktoré samozrejme následne vplýva na náš organizmus. Všade prítomný elektrosmog navyšuje úrovne pre zdravie nevhodných pozitívnych jónov. Takže o nejakej prevahe tzv. Dobrých negatívnych jónoch nemožno ani hovoriť. Toto má v konečnom dôsledku dramatický vplyv na vaše zdravie a pohodu. Stačí si len počkať, dať istým procesom čas a vážna choroba je na svete. Preto je dôležité, aby ste pri plánovaní alebo renovácii brali do úvahy aj úroveň elektromagnetických polí a ich vplyv na ionizáciu vzduchu. Vaše zdravie si zaslúži maximálnu starostlivosť a vaša rodina si zaslúži zdravé vnútorné prostredie. Nezabúdajte na tieto dôležité aspekty pri výstavbe alebo renovácii. Kľúčom k zabezpečeniu zdravého a pohodlného bývania pre vás a vašu rodinu je prijať kroky na minimalizáciu vplyvu elektromagnetických polí a optimalizáciu ionizácie vzduchu. Buďte aktívni a postarajte sa o svoje zdravie už dnes pri výstavbe alebo renovácii domu alebo bytu.